Čaute, ja sa volám Monika pro TV1, to je Dodo pro TV 10 a ideme do neviem, kde musíme ísť, dúfam, že mi to nesekne. Musíme ísť tam preto. A tu nás vystraší. Nevystraší. Je to druhom nás tam vystraší. Tam. Nie tam, to istom, ale druhom. Toto. Druhom, ale Toto. pokračovaní. Tam bol. To tam nás vystraší. To nic nestihol som povedať. To je Bedlars. Tvoje. No, aha. Keď som potrebovala aj za jedným ujkom. Tu je ich posteľ, ako vidíme. Či tu je naša posteľ. Idem si rýchlo nazbierať peniazky, lebo diamantov tam nemám. Kde sú tie diamanty? Ne, dúfam, že nespadím do... Počkej, kde si, kámo? Kámo. Ty jedna nezbytnica. Kámo, mám tu... Neviem, vyzore, musím spadnúť do... Idem sa vymazať. Vy to je môj skin, vidíte, ako vidíme, to sú moje a ideme hrať Bedwars. To je druhé pokračovanie. Budeme mať 4 pokračovania a 5. koniec. Dlho tam musíme čakať. OK. Počkaj, to je moje posteľ. Kde je to moje posteľ? Koľko ľudia sú u teba? Aha, jeden môj okolo tam. Som. Musíš si potom počkať, ale ja si už počkal, nevidím. To bola čestka. Prečo bereš? Koľko ľudia boli tam, pozrieť. Prečo? Nemôžem hrať. Ale tak cek. Dobre, tam sa už blá. Ešte raz skúsim Bedwars. Ja nechcem teba. Týmto musím ísť do toho teleporta. Portál, ideme do portálu. Čakám. Už to. Tu kde som? Bola? Musím ísť... Ne, musím ísť na druhú stranu. Zoberiem si kocky. Ja neviem skadiaľ. Ty zráš. Kokos. Ty vole, ty čo chceš? To je ujbaný. Ďakujem ťa. To kde ste zbierali tie diamanty, sakra? Ja si robím posteľ. Sakra. Robím posteľ. A ako ste tam dali? Sakra. To kde ste našli tie diamanty? Tu? Neviem. Ja som spadla. Ja neviem spadnúť, aha. Nie, alebo to sa nedá. Bedwars.
zasekla. Videla budeme končiť. Taká... Neviem, koľko minút už natáčam. Musím dať skinek. Tento skin. Ne, pozrite sa na tento skinek. Tento je pekný, tento sa na oco, toto vidíte. No a čo je to je krajší skin na svet? Dobre, no, takže semka, takto, teraz sa odinštaluje a ideme. OK, a chcete dajte mi lajkočky, ak chcete dajte aj 2 lajkočky, držte nám palce, ak chcete choďte na komentár, napíšte, že nech robíme aj my 2 videá, 1 vs 1, budeme sa byť, survival. No, tak, čauko, cuku, luku.